ešte by som chcela vedieť, koľko máte rokov, to sa nepýtame zo tej skupiny ľudí. Mám 40. Koľko? 40. 40, bože, aký ste mladý. Mladý? 40, dobre, no. To môj syn najstarší má toľko, to je hrúza. Ako chytro starneme. No, veru. No. A máte vysokú školu či strednú? Mám vysokú školu. Viete, čo prečítam vám pár mien? Budú to takí poslanci a takí, ako verejne číni, tam z Petržalky ľudia. A keby ste mi, pokiaľ toho človeka poznáte, povedal, že či ho vnímate veľmi pozitívne, skôr pozitívne, alebo teda skôr negatívne, prípadne veľmi negatívne. Jasné. Michal Šimečka, to je ten z PSK. Toho asi poznáte. Poznám ho, samozrejme. Vnímam ho veľmi negatívne. No, tak tam sa zhodneme. A pán Hrčka, on bol starosta, čo tuším je. Áno, už tuším není, už sa tuším zdal. To vnímam celkom pozitívne. No tak skôr? Skôr pozitívne, áno. A Martin Winkler, toho poznáte? Poznám ho tiež. Neutrálne. Nevieme, či je tam taká možnosť. Neutrálne, takže neviete sa vyjadriť. Ako viem sa vyjadriť, ale tak skôr pozitívne dajte, no. Aha. A Pavol Škápik? Jeda veľmi negatívne. Veľmi negatívne. Áno. A Iveta Jančuková? Pozitívne. S pani Jančukovou som sa videl párkrát, takže pozitívne. Skôr či veľmi? Dajte veľmi. Však to je dáma, je milá. Je síce východňarka, ale my aj Petržalčania máme aj východňarov radi. No, veď tam je veľa východňarov. Žijú tu presne už dlho. Presne tak. No, to je celý východ. Tam máme aj od nás, že tam kopa ľudí, a tam syna, Jo, jasné. Pani Kratochvílová. Jejda, to je tá pani námestnička, čo to, tu nemám rád, to je strašne zlá žena. No, tá je progresívna. Áno, to je zlá žena. Skôr či veľmi? Veľmi negatívne, veľmi negatívne. A Válo? Vála tiež nemám rád, takže veľmi negatívne. A viete, čo jeho tam kopa ľudí nemá rado. Fakt? A ako vnímate vývoj Petržalky roky? Akože zlepšuje sa Petržalka tak? Zlepšuje sa, určite sa zlepšuje. Zlepšuje sa, A ako ste spokojní s doterajšou prácou pána starostu Hrčku? Ste spokojní, uznávate, že má výsledky, alebo má niektoré výsledky, ale mohlo by to byť lepšie? Alebo... Nie, som spokojný, akože on rozvoj VPS-ky urobil, chodníky teraz robí, športovú infraštruktúru spravil veľmi dobrú, akože so starostom Hrčkom som bol veľmi spokojný. Tu je práve, že ktoré výsledky sa vám s ním najviac spájajú. Tak pravíte, že tie chodníky. Pozrite sa, že športová infraštruktúra úplne číslo 1, zveľaďovanie verejných priestorov. Čo tam máte? Vy tam máte možnosti, čo? Môžete si dve vybrať. Mám tú podporu športu, pravidelné kosenie, znižovanie dlhu, investícia do verejných priestorov, tie školy, školky. A len dve? Do keľu? Veď to by som si všetko vybral. No, vedem dve také najvýznamnejšie budovanie cyklotras ešte. Pozrite, no tak cyklotrasy radšej nebuduje, lebo už ich tu máme, ale určite dajte tie športovú infraštruktúru a dajte školy, škôlky, to je dôležité pre deti. Hej, a súčasne ešte sa posledných volieb starostu v roku 2022. Myslím, že áno. A boli ste pána Hrčku alebo proti kandidáta? Tam boli vtedy iba ten tenista a tá šialená petoprstá. Hrčku som volil, áno. Vy si ich pamätáte? Viete čo, tak no, viem, že tam bola petoprstá, tu nemám rád tiež a bol tam ten bývalý reprezentant v tenise, Kližan. A čo si mi to vraví? Tuším Kližan, ne? Budkuješ v pamäti, keď vie, že čo si také robí. Ale tak... Ešte raz, pardon. V septembri plánujete ísť voliť asi starostu? Áno, tak keď budú voľby, tak chodím pravidelne, takže pôjdem. No a koho by ste volili? Či toho pána Hrčku, alebo pani Kratochvílovú, alebo iného kandidáta nejakého?
Tak keď si mám vybrať z týchto dvoch alebo iný neviem kto je, tak určite radšej Hrčku. Z týchto dvoch Hrčku rozhodne, akože Kratochvíľov Bože chráň, veď tá ani električku nevie dokončiť. No. To je. Čo už. A ak by namiesto pána Hrčku kandidovala jeho zástupkyňa Jančoková, ktorú teda on podporuje, tak volil by ste ju? Proti Kratochvíľovej by som aj čerta volil, pani Zlata, takže aj by som volil, áno. Tá baba taká protivná. Viete čo, ona je strašne zlá, ona je zákerná, ja ju poznám už dlho. Poznám. Ona kedysi, to je taká, no vedel by som vám príbeh o nej rozprávať na celý deň, to radšej nechcem, nech vás nezdržujem, ale ona je naozaj, že neschopná, arogantná, zlá, vulgárna, áno. No vidíte, človek, ktorý toho takto pozná, to vie zhodnočiť, a keď niekto len tak, že je spéck, alebo že je privalovi, neviete vlastnosti, tak by ho aj volil. No veď, tak to tak máte, no. Ale tak ja zase akože bývam od nej kúsok, takže ja ju poznám dobre. A že či ste počuli, no viete asi o tom prípade, že tam ten zamestnanec si posielal viac ako 2 roky peniaze. Niečo som zachytil, áno. Si teda poslal. Kto podľa vás za to nesie hlavnú zodpovednosť, že takýto podvod mohol prebiehať vyše roka bez povšimnutia? Či za to môže pán starosta Hrčka, alebo nadriadení pracovníci tam z toho mzdového oddelenia? No jasné, nadriadení, však samozrejme, že Hrčka nemôže kontrolovať výplaty, že komu, či ich poslal na správne účty, asi nie. Nadriadený, on tam musel mať nejakú vedúcu, alebo vedúceho, alebo niekoho a tí to mali. Na tom mzdovom, no. No jasné. Ale takže toľko peňazí zmizne, nikto si to nevšimne, je to také. A tak v Petržalke sa hovorilo, že majú veľmi dobré hospodárenie. Viete, keď máte prebytky, tak sa vám ťažko potom drobné peniaze, to boli asi už drobné. Je to veľké sídlisko, možno, že tam aj peniazy. Bolo, asi áno. Však vidíte to na tých investíciách, že keď on naozaj tu mal možnosť investovať, tu predtým sa nič nedialo. Desiatky rokov to tu chátralo. Na tej VPS-ke bol jeden traktor, teraz to je fungujúca spoločnosť, tak to už vidíte. No, a práve pri ňom musel kradnúť, aby... No, viete čo, už som počul všelijaké konšpirácie, že kto za to môže, ale to ste nemali v tých možnostiach. No, čo už, ale... Takto, či súhlasíte s tým, že pán Hrčka teda odstúpil z postu starostu po odhalení podvodu? Tak bolo to veľa peňazí a za dlhý čas, takže asi to prejavenie tej politickej zodpovednosti je asi na mieste, takže áno, dobre, že odstúpil. Jan Hrčka povedal, že je to obrovské zlyhanie a chyba na strane mestskej časti. Myslíte si, že ako starosta mohol tomuto zlyhaniu reálne predísť, že mu mohol? Alebo možno mohol, ale nie je to len jeho chyba, alebo nemohol, lebo sa to nedá plne kontrolovať. Tomuto sa nemohol, podľa mňa tomu on sám osobne predísť, pretože naozaj tam bolo niekoľko úrovní, ktoré asi zlyhali ešte dávno pod starostom. Áno, tak. Ale aj tak hovoria, že tie príkazy musí kto si podpisovať, bo vie, či to nebolo viac ľudí. Ale oni hovorili, že oni tie príkazy boli zmanipulované nejako. Tam niečo také som zachytil, že on v podstate už potom do tej dávkovej platby až to dával, takže tam to starosta nemôže urobiť. Tak hej, ale Boh vie, no ale tak to sú špekulanti, takí, čo kradnú, tak svedia. Či sa vám teda na základe týchto informácií, že tam bola tá krádež, ako sa mení vaša dôvera voči pánu Hrčkovi? Dôverujete, mal by opäť kandidovať? Ale... Ja mu ešte viacej, lebo naozaj on prejavil takú politickú zodpovednosť, že to sa nevidí na Slovensku. Ešte viacej mu dôverujem. No, teraz to, že pani Kratochvíľová vyhlásila, mám vám to vôbec prečítať? No poďte, tak to ma zaujíma, čo vyhlásila. Že ak v mestskej časti vznikla škoda vo výške miliónov eur a starosta to nezistil, tak je to jeho manažerské zlyhanie. Zjavne bol úrad v Petržalke zriadený a mali tam chaos. Že do Petržalky ako starostka priniesiem skúsený tým expertov a dám to tam dokopy, tak ako sme s Matúšom Válom zlepšili fungovanie hlavného mesta. No.
Teraz čo si mám vybrať nejakú odpoveď? Či ste viac naklonení, lebo menej jej voliť na základe toho? Vôbec, však magistrát je v červených číslach. Oni tam priviedli len bezbrehé míňanie peňazí, nevedia postaviť žiadny projekt, všetko robia na 2, na 3 krát. Na Vajanského spravili cyklodiaľnicu pre nikoho. V Petržalke električka rok a pol po termíne nejazdí. Asfalt sa drolí a vrtajú. Viete, že to takúto hlúpu babu si sem dotrepať, tak s Bohom Petržalka, to sa sťahujem radšej preč. No vidíte, ale niektorí teda aj milujú PSK, aj by ju volili, ale to sú takí, no, čo sa im dobre pod nimi podniká, alebo žije, alebo majú niečo z toho jasné. Snáď ich bude menej ako tých druhých, no uvidíme. No snáď treba veriť, lebo tí ľudia ako si tak dosť prostievajú. A najviac mám, akože som smutná, keď mi to povie vyše 80-ročný človek a taký, čo má trošku mať rozhľad a už nevravím, že mladí ľudí, čo nevedia, čo je život. A oni zbožňujú PSK a henty. No, tak viete, že ja sa do veľkej politiky až tak nestarám a málo miešam, ale už logického toho, že poznáte trochu život, tak ja neviem, kam nás tu doviesť. No, vidíte. No. Takže tiež to mám také infarktové, no ale čo už. No dobre, čo máte? Povedzte. Zo zlyhania svojho zamestnanca som sa poučila, prijal zodpovednosť, ale Petržalka má skvelé výsledky pod mojim vedením a chcel by som vo svojej misii ako starosta dostať novú šancu vo voľbách. Tak toto vás skôr pozitívne ovplyvní, alebo teda nemení to váš názor, hej? A toto povedal? Lebo toto nepovedal. Počkajte, toto nepovedal určite. Ja neviem, teda akože nemyslím si, že by išiel kandidovať znova do volieb. Aspoň to som nikde nezachytil. No asi hejtuje, že Jan Hrčka vyhlásil. Jan Hrčka vyhlásil, že teda by chcel znova kandidovať? To zlyhanie sa poučil, prijal zodpovednosť, ale Petržalka má skvelé. Pozrite, keď to vyhlásil, tak sa teším, ale nepočul som to, nezachytil som to a to teda si myslím, že celkom veci sledujem, hlavne ohľadne samosprávy. Múdri ľudia, čo zostavujú dotazníky. Tak kto vám zostával takýto dotazník pre pána? To vám ja nepoviem, ja som na to malý pán, to tam nejaký inžinieri, že viete, čo niekedy tie dotazníky tak zostavené, že mne je trapné sa tých ľudí to pýtať. No. A veď v pohode, pozrite sa, že ja zase nemám problém vám povedať, keď mám nejaký názor. Aké sú tam možnosti? No teda, že či vás to ovplyvnilo, ste viac naklonení ho voliť menej, alebo či vás... Som naklonený ho viac voliť, nech Kratochvíľovo aj vystre, áno. Hej. No, teraz keby ste mi povedal, či súhlasíte rozhodne skôr, alebo skôr nerozhodne nie s týmito výrokmi. Že nová električka z Petržalka je veľký úspech mesta pod vedením Mala. Určite nie. Už mala byť dávno hotová. Hej. Podpora progresívneho kandidáta v Petržalke skôr uškodí, ako pomôže. Uškodí, áno. S tým súhlasíte. Že predčasné voľby v Petržalke budú vlastne referendum o Válovi. Budú referendum o Válovi, áno. Že verejné priestory a infraštruktúra v Petržalke, napríklad to asfaltovanie chodníkov sa robia lacno a nekvalitne. To si nemyslím, ja som videl teraz lacno a nekvalitne vybudovanú električku, rozpada sa im tam betón, nové chodníky sú popraskané, to sa na tých chodníkoch, čo robila Petržalka, ešte nepreukázalo. Takže podľa mňa to není pravda, že by sa robili lacno a nekvalitne. No, to je tragédia, že oni len nakýdajú jeden na druhého a rýpajú, podkopávajú miesto toho, aby sa robilo. To je. No, vidíte. Z týchto tvrdení viac vystihuje vašu predstavu o budúcom starostovi Petržalky. Že Petržalka potrebuje starostu, ktorý bude pokojnou silou a dokáže spájať pre najlepšie riešenia v Petržalke. Alebo Petržalka potrebuje či svoje nápady na cenu konfliktu. Prepáčte, toto druhé som vám nerozumel. Že Petržalka potrebuje starostu, ktorý pretlačí svoje nápady aj za cenu konfliktu. To je veľmi zlá otázka formulovaná, lebo keď sú tie nápady dobré, tak mi to nevadí, keď to pretlačí aj na silu. Ako náhle sú zlé, tak mi to vadí. Dajte neviem na túto otázku odpovedať. Je to tu vrejme preto, lebo že vraj ten pán Hrčka mal konflikt s Valom, keď tam chcel niečo nové robiť, on ho podkopával, možno preto je to... No ale veď Valo do Petržalky nedošiel, jak bol oný mandát jeho dlhý, takže nech Valo je ticho. No možno nechodí
potvrdil, ale takže neviete. Nie, dajte, neviem, lebo to je zle formulovaná otázka. No. Ktorý z dvoch kandidátov, tak podľa vás na starostu Petržalky skôr splňa podmienky Hrčka. Ja keď sa pýtate medzi ním a Kratochvíľovou, tak rozhodne Hrčka. Považujete pána Hrčku skôr za konzervatívneho alebo za liberálneho? Alebo teda... Skôr za liberálneho. A ktoré z týchto dvoch tvrdení je vám bližšie? Petržalka potrebuje samostatného starostu, ktorý nebude podriadený Valovi, alebo získa viac so starostom z Valovho týmu, ktorý bude s mestom spolupracovať? My potrebujeme autonómneho starostu. Valo je... Všetci, čo sú pri Valovi, sú len jeho podržtašky. Keď sa pozriem na starostu Čupku v Novom Meste, tak je to niktoš. Starosta Vagač v Starom Meste je takisto niktoš. Bez Vala boli niktoši. Nechcem tu niktoša starostu. Chcem normálneho starostu. A Ružinov má akého starostu? Ružinov má Chrena, ale ten nemá s Valom nič spoločné, našťastie. Chren je tiež dobrý starosta. Bude tam vypívať tak. Lebo Ružinov je taký sympatický. Oni aj keď chodím do Radše, tak oni tam robia akcie. Áno. Teraz tu mám, že koho z nasledujúcich dvoch kandidátov, čiže Kratochvíľovú a Hrčku, vystihuje daná vlastnosť, alebo či oboch, alebo ani jedného. Že rozumie problémom Petržalčanov. To rozhodne Hrčka iba. Je silnejšia osobnosť a dokáže sa rozhodovať aj pod tlakom. Hrčka. Je zodpovedný hospodár. Hrčka. Zbytočne mikromanažuje, to neviem, to je tak. Pre mňa mikromanažuje Kratochvíľová. Dvakrát som ho videl včera aj dneska behať po električke, tak na mestničku. No. Vie lepšie komunikovať s verejnosťou. Hrčka. Je viac otvorený moderným riešeniam. Hrčka. Zvládne riadiť veľký úrad. Hrčka s 2 vykričníkmi. Všetko chce robiť sám, lebo neverí iným. Neviem povedať. To neviete. A má okolo seba mnoho skúsených expertov a manažerov. Hrčka. Je čestný a transparentný. Hrčka. Ten také voľby aj vyhraje, bude kandidovať, lebo ktoré z týchto vlastností by mal mať budúci starosta Petržalky, môžete si vybrať 3. Mali mať schopnosť riešiť každodenné problémy rýchlo a prakticky, alebo nezávislosť od politických strán, alebo schopnosť riadiť úrad, schopnosť zamedziť kradnutiu, energie, aktívny prístup, dôslednosť pri kontrole financií, dobré hospodárenie s rozpočtom a moderné inovatívne nápady. To prvé, čo ste čítali, potom to dobré hospodárenie. A ešte tam čo bolo? Prepáčte. Schopnosť riešiť každodenné problémy rýchlo a prakticky. To dajte tiež, jasné. To dajte tiež. To Kratochvíľa nevie, takže to aj keby sa chcela stať starostkou, tak to nie. A ktorý z problémov, teda, alebo si môžete sám povedať, alebo aj tu mám nejaké, považujete v Petržalke za najvýznamnejšie, za nejaké 3 problémy, ktoré vás tam najviac trápia? Chaos v parkovaní. Máme tu 2 parkovacie systémy. Chaos v majetku. Parkovanie, hej, to bude ďalšia otázka, či by sa to malo rozšíriť, zrejme nie. Nedostatok parkovacích miest, nedostatok miest v školách, školkách, to nie. Na to parkovacie dám, prehustená výstavba, zanedbaná infraštruktúra, chodníky, cesty, zhoršujúca sa bezpečnosť, dopravné zápchy. Dopravné zápchy dajte určite, lebo to teraz električka len spôsobí. A málo možnosti na voľnočasové aktivity, nedostatok zelenia parkov. Zlé kosenie z magistrátu. Magistrát nám tu nekosí. Na meste republiky je po 3 stehien máte trávu. To tam nemáte, čo? To tu nemám. By sa tam vyšlo pridať, že magistrát by sa mohol starať o svoje pozemky aj o svoje budovy, lebo o tie sa tu v Petržalke nestará vôbec. Či súhlasíte s postupným zavedením toho slávneho parkovania, čo je na dvoroch? Nesúhlasím, ale poviem aj prečo. Nech to nie je na záznam, alebo ako. Nesúhlasím pretože je to blbosť celý pás. Ale keď už má byť, tak už mal byť všade v celej Petržalke.
je 4 roky, odkedy sa zaviedol a je zatiaľ len ani nie v jednej tretine. Takže nech sa strčia do zadku s prepáčením. No, podľa vás, tak nesúhlasíte, lebo pravia ľudia, že je to chaos. Je to chaos, nesúhlasím. To nie je ani dobré. Není to dobré. Že zaplatíte a nemôžete celý deň parkovať. Presne tak, presne tak. No to už vymýšľajú. No a keby boli teraz parlamentné voľby, ktorej strane by ste dali asi tak hlas? Viete čo? Asi Saske. Saske? Saske. Dobre, tak asi Saske. No to je odo mňa všetko. Ďakujem. Jejda, ďakujem veľmi pekne aj ja. Nech sa vám tam darí. Pekný. Všetko dobré vám prajem, do počutia.